Ahoj, tady Kristián a máme tu ďalší diel z Kejda ABCD. Tentokrát tu máme písmeno H ako heel flip. Heel flip je jeden z mojich obľúbených trikov a preto by som vám ho rád ukázal na viac spôsobov. Postavenie noh je pri heel flipe trochu iné ako pri kickflipe. Zadná noha by však mala byť približne rovnako ako na ollie. Prednú nohu máš následne tesne pred prednými trackmi a jemne vytrča zo skateu. Môj najväčší hack pre teba na heel flip je, že si prednú špičku jemne otočíš do protismeru kopu. Jakmile si pripravený, telo máš rovnomerne nad skateom, tak zadnou nohou popuješ a prednou petou kopeš do konkevu. Prajem ti veľa šťastia. Po heel flipe si musíme ukázať na budúce aj kickflip, takže sa tiež na písmeno K a do komentárov nám daj vedieť, či si heel flip vyskúšal. Čau.